teraz sa v médiách píše, že nebola sloboda. My sme mali úplnú slobodu v hlave, to mi môžete veriť, väčšiu, jak majú dneska ľudia. To je fakt. A potom existuje jeden druh slobody, ktorý vám môžu zobrať. Oni vám ho nemôžu dať, oni vám môžu zobrať, napríklad zavrieť hranice. A to je dobré, že sú také nostalgické momenty, že vieš, nebol ten komunizmus lepší. Zrušili sme ho preto, lebo nebol dobrý. My keby sme vedeli, ale že príde systém, ktorý je ešte o kus horší, tak si to rozmyslíme možno 3-krát, ale... Dobre. To je to smutné na tom, že slobodu máme, ale jakú? No, žiadne. Na toto sme štrngali prečo? Jure Miškovi včera. Je to ono. Všetko nie je tak, ako by si chcel. Všetko nie je tak. Veď profesor sám do sveta šiel, domov sa však vrátil žiaľ. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. Musíš sa ním skúšať sám. Čo s takou poučkou, keď neskúsiš to sám, ešte málo o tom vieš. Chlapec, profesor, sám do sveta šiel, dopadol som takto tiež. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. V živote sa musíš skúšať sám. Musíš sa v ňom skúšať sám. Musíš sa v ňom skúšať sám. Musíš sa v ňom skúšať sám. Skúšať sám. Nevie, o čom hovoríš, že?